Dá sa povedať presne, o týždeň tu máme voľby. V podstate každý predvolebný takýto rozhovor by sa mal viesť v nejakom edukatívnom zmysle. Teda povedzme si najprv všeobecne, čo platí, dá sa povedať, pre celú republiku a potom skončíme pri tých nejakých špecifikách a konkrétnostiach, čo sa týka samozrejme Žarnovice. Tak začneme tým, čo to zase budeme mať za voľby. Tak ako ste povedali, 29. februára 2020 máme voľby do Národnej rady Slovenskej republiky. To znamená, kandiduje 25 politických strán, ktoré sa uchádza o 150 kresiel v parlamente. Čiže ide tu o veľa, v podstate sú to naši najvrcholovejší politici. Dobre, ešte hneď povedzme na začiatku, povedali ste dátum, povedzme čas. Odkedy, dokedy môžu voliť voliči? Voliči môžu chodiť do volebných miestností ráno od 7. do večera do 22. hodiny. Tak, povedzme, kto môže voliť? Voliť môže občan od 18 rokov, ktorý nie je zbavený svojej právnosti. Zostaňme tu ešte pri tejto téme, teda pri tomto volení a veku a tak ďalej. Dá sa, teda môžu v týchto voľbách voliči voliť len v svojom mieste bydlisku, čo k tomu potrebujú? Alebo keď teda, tak môžu byť aj mimo svojho územia bydliska, alebo dokonca mimo územia aj republiky? V týchto voľbách môžu občania, ktorí sú oprávnenými voličmi, voliť tromi spôsobmi. Jednak je to podľa okrsku, to znamená v obci, kde majú trvalý pobyt. A v tejto obci je vytvorený okrsok, obyčajne podľa ulic, ktoré sú do príslušného okrsku zaradené. Ďalej môžu voliť mimo miesto svojho trvalého pobytu na území Slovenskej republiky s voličským preukazom, ktorý si môžu vybaviť v mieste trvalého pobytu, obyčajne na evidencii obyvateľstva. A tretia možnosť je voľba zo zahraničia, to znamená tí občania Slovenskej republiky, ktorí v čase volieb sú mimo územia Slovenskej republiky, a ktorí požiadali o voľbu poštou, môžu voliť zo zahraničia. No, máme pár dní pred voľbami, v podstate posledný týždeň. Ešte sa dá, môžu si vybaviť v mieste bydliska hlasovacie preukazy? Hlasovacie preukazy je možno vybaviť si až do piatku 28. februára. Takže áno, majú ešte možnosť. A zo zahraničia, keby niekto telefonoval, že pošlite mi? Voľba zo zahraničia bola ukončená 10. januára, to znamená mesta a obce. Žiadosti na takúto voľbu, ktoré obdržali do 10. januára, vybavili. Voľba zo zahraničia alebo požiadavka na voľbu zo zahraničia v súčasnom období už nie je možná. Čiže už len vycestovať na Slovensko a odvoliť si. Presne. Tak. Dobre, tak poďme už teda do tých volebných miestností k samotnému aktu teda volenia. Čo k tomu potrebuje ten volič, alebo v podstate nepotrebuje nič, ak ho tam poznajú? Volič, ktorý príde do volebnej miestnosti, sa preukazuje občianskym preukazom. Čiže je potrebné, aby si doniesol platný občiansky preukaz. No a keď ma poznajú, tak ako boli zvyknutí aj hlavne starší ľudia, že čak na dedine, alebo teda však susedmi, tam sedí v komisii? Zákon hovorí, že volič po vstúpení do volebnej miestnosti sa preukazuje platným občianským preukazom. No a musí to byť len ten občiansky, alebo môžem mať pas treba, že ma stotožňuje? Pas je identifikačný doklad na úrovni občianskeho preukazu. Dobre, tak fajn. Prišiel som, nenašli ma. Trebás. No, nie som tam treba zapísaný, že ako keby som možno mám akurát 18 rokov, stala sa niekde chyba. Čo vtedy? Nestretla som sa ešte s takouto chybou, ale samozrejme nedá sa vylúčiť. V takom prípade člen komisie zavolá na mestský úrad, oni sú presne inštruovaní, majú k dispozícii číslo a pracovníčka, ktorá bude v čase volieb na mestskom úrade, overí v evidencii obyvateľstva, či teda došlo k takejto chybe. Či teda môže tým pádom... Či teda môžu ho ručne dopísať k príslušnému volebnému okrsku. Dobre, ak áno, teda tak mi umožňa voliť a teda dostanem asi nejaké hlasovacie lístky ako vždy. Koľko ich bude a čo s nimi mám robiť potom? Áno,
Tak, ako som povedala, v týchto voľbách sa uchádza o priazeň voličov 25 politických strán. To znamená, volič dostane do ruky 25 hlasovacích lístkov. S týmito hlasovacími lístkami sa odoberie za zástenu, kde buď volebný lístok, ktorý si vyberie, upraví. Úprava spočíva v tom, že má možnosť zakrúžkovať kandidátov na volebnom lístku politickej strany, ktorú chce voliť, alebo nemusí zakrúžkovať. V prípade, že sa rozhodne zakrúžkovať, tak môže zakrúžkovať jedného až troch, aby sa tieto hlasy počítali. V prípade, ak zakrúžkuje viac ako troch kandidátov tejto politickej strany, preferenčné hlasy sa nebudú spočítavať. Ak zakrúžkuje jedného, budú sa rátať preferenčné hlasy tomu jednému zakrúžkovanému. Dobre, čo keď sa mi páči, ja neviem, sa mi páči jeden z tej strany, jeden z tej strany a jeden z tej strany. Zoberiem si tri lístky a z každého lístka zakrúžkujem jedného, suniem do obálky tri lístky a vložím. Čo vtedy? Toto nie je možné. Môže zobrať len jednu politickú stranu a zakrúžkovať len z jednej politickej strany. V prípade, že pri ščítavaní hlasov sa otvorí obálka, v ktorej budú vložené takéto napríklad tri volebné lístky, tak bude sa považovať za neplatný hlas. Čiže. No a keby som si tam treba, možno len pre mňa tú okrskovú komisiu, nevedelo mi prísť na rozum, chcel napísať nejaký odkaz teda, že by som to tam pripísal, alebo k nejakému kandidátovi, alebo k nejakej politickej strane, znehodnotím tým pádom ten lístok? Áno, znehodnotíte tým pádom ten volebný lístok. Čiže nemôžem si tam aspoň dole niečo pripísať, uľaviť si? Nie, nemôžem. Dobre. Tak, poďme teda, treba už to sú také všeobecné veci, ktoré platia pre všetkých, teda na celom Slovensku pravdepodobne samozrejme. Asi sme teda nepovedali, ale takisto ako vo všetkých voľbách budú nejaké vzorové pred vstupom tie lístky a aj spôsob hlasovania. Žarnovici, koľko tentokrát pri týchto voľbách budeme mať miestnosti, budú tradičné a budú na tradičných miestach? V Žarnovici máme 8 volebných okrskov, to znamená 8 volebných miestností. Z toho 5 je v samotnom meste Žarnovica, jedna okrsková miestnosť je v Žarnovickej Hute, jedna na Rvískom Pozámči a jedna na Lukavici. Sú to tradičné volebné miestnosti, tak ako sú ľudia zvyknutí. No hlavne sa menilo dosť často Žarnovická Huta. Povedzme, kde tam bude, lebo minule to bolo tam pri krčme, v krčme a tak ďalej, v posilňovni ešte predtým, takže teraz bude. Áno, Žarnovická Huta, vzhľadom k tomu, že teda tam prebiehala tá rekonštrukcia objektu, tak boli tie volebné miestnosti v rámci tej mestskej časti, teda v rôznych miestach, ale teraz bude v tej bytovke, ktorá sa teda rekonštruovala a v jej spoločenskej miestnosti. Čiže v tých nových objektoch. V podstate, v tom novom objekte, áno. Už boli tam voľby. Áno. Ako sme aj teda my ukazovali v televízii. Dobre, sú teda ešte nejaké iné špecifika pre tieto voľby v podstate? Alebo v Žarnovici budeme mať niečo inak túto sobotu? V Žarnovici nemôžeme mať nič inak. Ale myslel som ako po minulé roky, alebo tak, že ako to bývalo v Žarnovici. Myslím si, že nie, že je to zachované tak, ako to bolo. Dobre, tak fajn, tak na záver ešte pripomeňme a teda ešte raz povedzme, kedy a kde a od koľkej do koľkej budú tie voľby, teda dátum. Parlamentné voľby budú 29. februára 2020 od rána od 7. hodiny do večera do 22. hodiny. Tak všetkých pozývame a šťastnú ruku. A ja ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne.